Čau ľudia, Ahojte. ideme si tu kopať Po- priamaky. Po druhom piatku sa vidíme. Som nemohol natočiť video, lebo som... Oca som robil. Hej, u oca som bol u mami. No tak, to bránky. Nie, bez brankárov sme povedali. No tak počkajte. Ale ja som na druhej strane. Ale už to nemusíš hovoriť. Ideme kopať priamaky. No, kop. Ale nie splíška, penalty. Tam tráfim, tak ti ma asi zabije.